bok, na bok. Chlapci, na bok chodte, no však. Verím. Poďte trocha dozadu. Chlapci, zostaňte dolu, nech tí kameramani môžu točiť. Počujem ma, nelez mi prosím ťa do zaberu. Ježiši Kriste, kde sa mám postaviť? Najskôr chcem vyjadriť sústrasť rodinám obetí, ale aj naše modlitby sú s tými, ktorí sú zranení a s ich rodinami, s ich najbližšími. Máme zranených aj policajtov, vďaka ktorých zásahu prišlo k záchrane ďalších potenciálnych nevinných obetí. Rodinám pozostalých, ale aj zranených sme ponúkli psychologickú pomoc. Ja ešte v priebehu dnešného dňa spolu s ministrom zdravotníctva navštívim zranených v nemocniciach. Chcem sa najskôr poďakovať našej polícii, ale aj záchranárom, vďaka ktorým nemáme viac obetí na životoch. Zatiaľ máme 7 mŕtvych, 7 obetí a niekoľko ďalších zranených. Chcem povedať, že som dal pokyn, aby policajné prezídium vytipovalo najrizikovejšie oblasti zločinu na Slovensku. Niektorí moji predchodcovia tvrdili, že na Slovensku kriminalita, najmä násilná, klesá. Že také sú štatistiky. Štatistiky sú jedna vec a realita, ako ukazuje Devínska Nová Ves, alebo aj Sereď, je celkom iná vec. Musíme sa sústrediť na miesta, ktoré sú centrom zločinu a tam tvrdo a nekompromisne zasiahnuť, pretože v opačnom prípade budú aj nevinní ľudia vystavovaní riziku na svojom živote a na svojom zdraví. A ak má mať štát nejakú absolútne prvoradú úlohu, tak to je chrániť život nevinných ľudí. Zároveň tento prípad ukázal, že musíme čím najskôr pristúpiť k prezbrojeniu polície, aby vedela účinnejšie zasahovať v obytných priestoroch. Ale ešte raz, moja vďaka patrí všetkým policajtom, ktorí v tomto zasahovali. Prvá hľadka tu bola do 2 minút, odkedy bola hlásená streľba z domu, ktorý je za nami, čiže zasiahli účinne a vystavili sa aj obrovskému riziku straty na vlastnom živote. Takže naša vďaka celej spoločnosti im patrí. Naše modlitby sú s nimi. Pán minister, môžete povedať, čo sa vlastne stalo? Lebo doteraz nikto neinformoval o tom, čo sa stalo. Informáciu o tom, ako prebehol skutok. Mikrofóny dolu. Čiže ak dovolíte, by som vás informoval, že čo sa tu vlastne dnes stalo. Na policajné operačné stredisko bol prijatý telefonát, podľa ktorého občania hlásia, že v konkrétnej adrese z bytu počuť streľbu. Na základe tejto výzvy sa vydali policajti preskúmať situáciu. Do 2 minút boli tu prvé hliadky a už v tom čase vychádzal teda predpokladaný páchateľ z vchodu a zahájil palbu, jak videl prichádzajúcich policajtov. Samozrejme potom dorazili ďalšie hliadky, tie obkolesili, zahnali ho do defenzívy, kde už nič iné nezostalo, len sa sám samovraždil. Čiže spáchal samovraždu. A ten páchateľ bol len jeden? Áno, bol jeden. Počas úniku prešiel pár metrov a sústavne pálil na všetko, čo sa hýbalo. Policajti ho obklúčili a znemožnili mu únik poza bytové jednotky a v podstate stabilizovali ho v jednom takom mieste, kde už vlastne nebolo úniku. Poznáte identitu páchateľa, aký bol starý a či bol z Devínskej Novej Vsi? Ešte toto je len úvod. Následne policajti robili previerky toho vchodu a toho bytu, z ktorého malo byť počuť streľbu. Na mieste v byte našli 5 zavraždených osôb, z toho 4 ženy a 1 muža. A ešte pri vchode do tohto obytného domu bol nájdený ďalší mŕtvý zavraždený, ktorý tiež patril a bol rodinný príbuzný tých z toho bytu. Čiže toto je celková situácia. Ešte z obetí povedali ste, že máte 7.
7. páchateľ. Páchateľ je vlastne 7., ktorý spáchal samovraždu. Policajt bol zranený pri tom prvotnom zákroku, ale není usmrtený nikto iný. Zatiaľ usmrtené sú len tie osoby, o ktorých som hovoril. Čiže 5 osôb v byte, jeden ich príbuzný pri vchode a samotný páchateľ. A mal páchateľ niečo spoločné s tými mŕtvými, s tou rodinou, o ktorej hovoríte? Osobe páchateľa zatiaľ sa nebudeme vyjadrovať, robiť operatívne previerky. Podľa všetkého sa jedná o osobu, ktorá zo zatiaľ neznámych dôvodov sa rozhodla vykonať tento skutok. Ale bola v rodinnom zväzku s dotyčnými? Nebudem sa k tomu vyjadrovať, lebo podľa všetkého nebola, ale všetko prebieha vyšetrovanie. To súvisieť s drogou? Jedná sa o osobu zhruba v roku asi 50 rokov. Akú mal zbraň? Z akej zbrane strieľal? Zo samopalu vzor 58, má zo sebou ešte 2 krátke guľové zbrane a má zo sebou 8 plných zásobníkov do tohto samopalu, aj náhradné zásobníky plné nábojmi do krátkych guľových zbraní. Pán Spišiak, údajne tu býva veľa dílerov v tejto lokalite. Môže to súvisieť s drogovou trestnou činnosťou. Údajne aj policajti tu majú súdobné byty v tejto lokalite, bývali z hraničnej polície. Môže to ísť aj týmto smerom? Môže to ísť rôznymi smermi, ale týmto určite nie. Mal v legálnej držbe tie zbrane? Tieto zbrane nemôže mať v legálnej držbe. Teda konkrétne samopal zo 58. Pán Spišiak, je zranených osôb 21? Toľko ich není zranených, momentálne ich hospitalizovaných 9. Máte tu informáciu, že samopal? Nie, takú informáciu nemáme. Podľa posledných informácií zranený policajt je v stabilizovanom stave. A jeden pacient, jeden zranený mal byť ešte v stave, ktorý je životohrozujúci. Ostatní by mali byť už mimo ohrozenia života, ale to sú informácie predbežné. V takých tragických udalostiach sa situácia môže veľmi rýchlo a dramaticky meniť. Mal tento muž komplica alebo naozaj konal sám? Zatiaľ pracujeme s tým, že konal sám. Prečo tí poškodení sú príbuzní medzi sebou navzájom? Vyzerá to, že sa jedná o jednu rodinu. A takisto rodinný príbuzný je ten, ktorý bol zavraždený pred vchodom do bytu. Sú medzi nimi aj maloletí, mladiství? Jedná sa o... Okrem strelca mal niekto iný zbraň? Nikto iný nemal zbraň. Boli to Rómovia, hej? K tomu sa nebudem vyjadrovať. No ale boli alebo neboli? Zatiaľ sa snažíme riešiť identitu páchateľa. Potom budeme riešiť aj identitu samozrejme poškodení, ktorí boli zavraždení. Zverejníme všetky údaje, ktoré sú v dispozícii. A teraz je predbežné. Dnes nemáme ešte ani presnú identitu osob, ktoré boli v byte zastrelené.